Dobrý deň. Dnes si predstavíme ďalší z zaujímavých produktov. V tomto prípade ide o kryštalické vo vode rozpustné hnojivo Crystalon Gold. Tieto hnojiva nájdeme vo viacerých variantoch a sú veľmi obľúbené nielen u hobbypestovateľov, ale taktiež aj u profesionálov. Táto klasická forma vystačí na 500 litrov zálievky a používame ju tak, že jednu odmerku umiestnime do 10 litrov vody a následne rozpúšťame a zalievame. Veľmi zaujímavou formou však je táto forma, nakoľko vo fľaši je umiestnené taktiež kryštalické hnojivo. No a na rastliny ho aplikujeme takým spôsobom, že do tejto fľaše nalievame vodu a hnojivo následne rozpúšťame. Ďalej umiestňujeme jednu odmerku takéhoto už rozpusteného hnojiva do 3 litrov vody a rastlinky zalievame týmto roztokom. Takáto fľaša nám vydá na 200 litrov zálievky. Po naplnení fľašu samozrejme uzavrieme a zhruba 1 minútku dôkladne premiešavame, aby sa nám naozaj všetky častice rozpustili. Po dôkladnom rozpustení všetkých častíc nalievame do pripravených 6 litrov vody 2 vrachnáčiky tohto hnojiva. Toto hnojivo je veľmi zaujímavé v tom, že v podstate naozaj udržiava v kondícii nielen nadzemnú časť rastliny, ale podporuje aj tvorbu koreňov a koreňový systém udržiava v zdraví. Je veľmi vhodné nielen na izbové rastliny, na okrasné rastliny, balkónovky, ale taktiež na trvalky, ovocné stromy, ale aj ovocné kry. Ďalej si samozrejme toto hnojivo premiešame aj v krhle a následne rastliny zalievame. Takto hnojivo používame zhruba 1-krát týždenne a je veľmi vhodné ho používať vo vegetačnom období, to znamená zhruba od apríla do septembra. Tieto hnojivá zabraňujú taktiež žltnutiu listov pri rastlinách a obsahujú okrem základných prvkov aj rôzne iné mikroprvky. Okrem toho samozrejme obsahujú aj fosfor, ktorý je vo veľmi ľahko priateľnej forme. Ostatné zaujímavé tipy, rady, ale aj informácie o ďalších produktoch nájdete na našich webových stránkach, ale aj na Facebooku. Dovidenia.